Ahoj ľudia, takže akože som nemusel mať iný nápad, ale proste ja som mal nápad, že si zahrajem Murder Mystery ako veľmi dlhé video, sorry za vypnutie, ak by sa to náhodou vyplo, tak mám málo miesta v skrine rekordery, ale to není normálne, tam mám len 5 videí, prosím, no dobre, ale ak by sa to vyplo, to by muselo byť veľmi dlhé video, takže si tu zahrajeme MM2, a.k.a. Murder Mystery 2, no a tak vidíte, nová profilovka. Ale už je tam jesenný update, ne? Nebojte sa, není tam už letný, je tam aj jesenný, no a my si to ideme zahrať. No a môžete aj pozdraviť moju novú postavičku, ktorú tam uvidíte každopádne za chvíľu. O môj bože. No a connecting, loading data, dobre, pardon, dobre, phone, pardon. No a už vidíte moju peknú postavičku. Ale som nevinný. Vidíte moju peknú postavičku? Dobre, som pekná. Možno, že niekedy vidíte takýto plíšak, ale to už budeme ignorovať. Čo to je za miestnosť? OK. Každopádne som nevinný. Nikomu to nepoviem. Ja sa tu chcem skrývať čo najviac. OK. Čo najviac. Kam ja tu... Ja sa bojím tej typky. Čo sa stalo? Haló? Prosím, ja chcem, aby... Prosím, čo to je ona? Čo je? Ne, ja utekam. Ona je núbka. Ona bude určite núbka. Keď sú baconovia vrahovia. Prečo ide po mne a ne po tom typkovi? Dobre. Oni sú núbovia, keď sú to bacon bojovia. Samozrejme... Ja mám rád bacon bojovov, ale niektorí bacon bojovia sú nubovia, lebo oni sú začiatočníci na Bobloxe. No a... Kde je tá typka? Aha, dobre. Oh no, ja rýchlo utekám, akože nič, ja muzikant. Poď, ja sa skriem sem. Nech si ma nevšimne. A tak nevadí, keď zomriem. Čo? Zomriem od núbky. Kam by mohla prísť? No ak tu bude niekoľko lajkov, neviem koľko, tak si zahrám Murder Mystery. Teda ne Murder Mystery, ale ty vole. Oh no, to vyzerá byť bad. Ja to počujem niekde tam. Ne. Ne. Pardon, ale ja by som chcela povedať to slovo na pr. O môj bože, tu je mŕtva typkyňa. Ne. Kam, ale takto si nevšimne. To je trebárs problém tejto postavy. A tu už je typkyňa mŕtvá, takže tu by mohla nájsť. Mam, to je kto mam? Alebo jak to, ja neviem, jak to napísané. Stopnite si teraz video, že či tam je to mam, alebo ja neviem, už to zmizlo, takže už to pretočte. Dobre, ja som vedel, že je núbka. Ona. Hej. Dobre. Ja idem sa... nahodila. Easy win. Bože, ja som to nestiel. Ja si sadnem ako sit. Kámo, to bolo action. Ja som vedel, že bacon grolky sú ešte väčší nubovia než bacon bojovia. Niektorí bacon bojovia sú takí dobrí, že proste... Napríklad to XNS, ale jak sa volá, nejak tak. On je taký dobrý hráč a on je bacon boy. On si nezmienia postavu, lebo sú ľudia, ktorí si teraz prihlásili na Roblox a tým pádom sú tak nemoc dobrí. Ale sú ľudia, ktorí už ten Roblox hrajú
a ktorí už hrajú dávno. A oni akurát, neviem už to. Inušiň. Čože? Čo to napísala do chatu? Bolo to niečo po česky? Počkaj. Chci byť šerif. Ona je Češka, ja nechci byť šerif. Ja sa jej opýtam, ty si Češka? Počkaj. Ty si Češka? Otázniky. Kde je tá Bacon Girl? Tak, že ty si Češka? Som sa aj to chcela pýtať. Je. Dobre, tak si my budeme rozumieť. Dobre, kamo, poď. Ja som tam. Kamo, poď. Ja som dobrý v tomto, takže bye. No a prečo? To není fér. Ok, takže sa tu budeme rozprávať. Takže aj napíšem. Ja som dám skrátku SVK. A natáčam video na IT. Napíšem. A natáčam. Tak. Natáčam. Na IT. Natáčam na YouTube. Tagy. LOL tagy? Vole, čo to je? LOL tagy. Natáčam. Takže do pici. O môj bože, no tak to som v prone. No a ja jej tu napíšem. Pozri si Pane bože. Video s tebou na kanále Siga na kanále Sigabul. Tak, Sigabul na kanále. Pozri si video s tebou na kanále Sigabul. Ok. Lebo ja a ona nie, že ja som vo videu. Ale ona proste, že teraz napíšem, ja natáčam, jak vždy. Ja som taký z Česka. Ja natáčam, napíšem. Natáčam. Tak a nechám si to tu. A keď ich všetkých stretnem. Ne, žiadne friend request. RIP, žiadne friend request. A na YouTube natáčam, kamo. Mňa zaujíma, aká bude jeho reakcia. Ahojky, dobre. Na IT ešte napíšem. Na IT. OK. Hustý, dobre. Takže už ste na YouTube. Takže pozdravte Lucinku, Jacinku. A konečne viem, že toto video bude mať 2 zhliadnutia, a.k.a. Lucinku, Jacinku, či čo. A neviem, nejaká typka, či čo, jak sa volá, už som zabudol. Dobre, takže ja idem preč. A čo som? Ja som zabudol vidieť, ale nie, ja som noviny. A môžete si pozrieť to video, kamo. Ja som kid úplný. Dobre, kamo. Ja mám takú radosť, že oni majú radosť, že sú vo videu. Kebyže mám viac než 1000 odberateľov, môžu byť ešte viacej radi. Na kanál Sigabul.sk Na kanál Sigabul.sk, vole. Na kanál Sigabul.sk, vole.
natáčam. SK natáčam a dúfam, že není taký, že OK, no tak proste len, že OK, a nič, proste, no len OK, a ne, že yes, pak dám odber. Yes, ďakujem moc. Ďakujem moc. Dobre, yes. Kámo, mám 35. odberateľa, či koľkatého. Možno, že aj ona dá. Ne, ona je mŕtvá. Ne, OK. Sorry za friend request, nemôžem to potvrdzovať, jak vždy. Som to hovoril už v minulom prvom murder. Ona není vrahyňa? Ne, ona ne, nezastrelila. Ty jedna nezastrelí, jo? Ani mňa, on není vrah. Ty čo ideš po mne? Ale nechceš pištol, lebo ja nejsem vrah. Typka jedna. Typkyňa. Kamo, ak je ona vrah. Počkaj. Siabul.cz. Odebírajte. SK. Aké CZ? SK. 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 Aké CZ? SK. Dobre. Som fakt oné. Prečo na CZ? Ja nepoznám youtubera Sigabul.cz. Nepoznám youtubera Sigabul.cz. Sigabul.sk. Aké Sigabul.cz? Aké Sigabul... aké Sigabul... Dobre, to už je lepšie. To už je lepšie. A ja sa opýtam, prečo sa voláš Lucinka Jacinka? Prečo? Odebírajte lidi, inak dostanete flákané. Prečo sa voláš Lucinka? Lucinka. Alebo jak. Lucinka. Alebo jak. Tak. Kámo, ja milujem to, že dajte odber na kanál Sigabul.sk, inak flákanec. A to patrí aj pre vás, Lucia. OK, Lucia. Pani Bože, ja si pamätám ten pozdrav. Kokej. Čože? Kokej? Koukej, co? Koukej, ukáž ja. Chcem vidieť čo, ukáž. Ukáž? No a? Čo je na tom? Čo je také special na tom? Ja do toho nemôžem. No. OK, som vrah, ale ich dvoch nezabijem. Ja naozaj prísahám, že som vrah, ale ich dvoch nezabijem. Oni si to zaslúžia, aby som ich nezabil. Za to, že mi poprvé dajú obidvaja friend request. Ino. Ja napíšem. Ja som ale nezabijem vás. Nezabijem vás. Ja som ale nezabijem vás. Takže nejak tak. Počkaj. Ne. No, what the hell? A ja to milujem, kámo, že dajte odber, inak flákanec. A inak sa oné. Kámo, jak by som ich zabil, tak som normálne. Wow! Yes, dobre. Jak si myslí?
No jak si myslíš, že tam... Ja to sám neviem. Ako... Nikto tu není asi šerif, ale radšej tu zbraň budem nechávať. Dobre, takže ja, oh no. Kam kde sú typkovia? Ja to ukážem úplne. Blue. No, čo? Ja som ve videu, napíšem, že joj si, takže joj si, ve videu, joj si ve videu. O ne. Tu. Takže. Ja som voľný. Ahojky. Ona tiež. Ahojky. Muzutaki. Akéže Muzutaki? Aké Muzutaki? Ja napíšem, čo chceš? Čo chceš? Čo chceš? Nic. What the No, kamo, prečo sa ma to pýta, že a co chceš taký? Či čo chceš? A on, že nic, vole. Murder. Pak dám odber. Yes! Ďalšieho odoberateľa. Yes, ďakujem moc. Aha, ja som niekde tu. Kamo, ja som znova vrah druhýkrát po sebe. To som v prone. Nej. Ešte k tomu sa mi to seká. Čím dlhšie to hrám. To bude ako stream nejaký. Ja nehrám stream, ale seká. Seká ma to. Ja keď lívnem hru, tak automaticky prestane video. Seká. Aspoň uvidíte, kedy to natáčam. Sorry, but I don't kill you. Dobre. Bro, halo, ja to nechcem. O ne, to je ona šerif? Či kdo je šerif? Takže ja zabijem túto typkyňu, no tak to som... Ne, ja ju nechcem zabiť, ich dvoch budem šetriť, zabil som ju z vysoka. Ty. Môžu byť taký ve videu plus? Vždyť si napíšem. Jo, veď si. Jo, si. Pane Bože, čo sa s tým chatom deje? Vždyť si. Vždyť si.
Vždyť si. Problem, my problem. Vždyť si. No a teraz uvidíme, či to dokážeme zabiť. Zabiješ mě? Ne? Moje kamarádka? Ale muzikamos? No, sorry. Sorry, ja mám len tí, ktorí poznám z reálneho života. No. Tak. Z reálneho života. Ja mám len tých, ktorých poznám z reálneho života. Sorry. Ok. Ona s tým súhlasí, ona je asi najlepšia typka v mojom živote. Murder mystery samozrejme. Dobre, konečne nesom vrah, ja nenávidím byť vrahom. Mám najradšej byť šerifom. Ok, ale mene z nás. WTF, SS, to čo je? Ale mene z nás. No ja, áno, je to pravda, že teba neznám. Koľko máš rokov? Koľko máš rokov, ty? Ty máš koľko rokov? Koľko máš rokov, ty? Koľko máš rokov, ty jedna týpka? Vole jedna týpka, koľko máš rokov, vole? Ale hádam mi to nepovedala do videa, ne? Ona hádam nechce byť youtuberka, či chce? Ty si youtuber? No, neodpoviem. Dobre. Ona je vrahyňa? Ale ja by som ju... Áno, keď som ja vrah, ale ich nezabijem. Ale keď som šerif, tak ich zabijem. What the hell? Oni išli kde? Sem? Pomoc! Či? Ne? Ona je dobrá? Či? Zlá? Či? Jaká? Je dobrá? Zlá? Prosím. Je dobrá? Začalo sa mi to sekať. Teraz zrazu umrem, že? Ona. Čo drží? Pištol, ja hovorím. Ja som sa jak zlakol, pane Bože, vy si to počuli, ten krig, jak som už povedal v jednom videu, ktoré má doteraz survive 1 minútu len. To je polka z toho celého času, prosím ťa. Som prežil len polku z celého času, robíš si no a... Ja chcem byť šerif, ja napíšem lomeno šerif, či to bude fungovať. Lomeno šerif. Lomeno šerif. Prosím, ja chcem byť šerif. Říkám, ja viem, že to nebude fungovať. Ja viem. Ja som nebol šerif celú dobu. Ja som nebol. Dobre, nebudem robiť blbosti. No, nefunguje, ja som to vedel. No kámo, keby to bol môj server, ktorý ale stojí pár robuxov, ja nemám robuxy. Ino. A ja som Ino. Haló, Ino. Tak a rýchlo. Ino, som a ja Ino. Proc. Akože proc.
No. To je toxická typka. Kamo, ale ona sa nevymenila s kým. Proč? Toxic typka. To není. Myslím tu vrahýňa. Toxic, kamo, to je toxic. To je normálne toxic, kamo. Kamo, ona by zabila najpopulárnejšieho youtubera. Akože ne, viem, že nejsem youtuber. Viete, prečo to tak je? Pretože mám skupinu ako keby youtuberov Matmed, ktorý asi neviem, či je youtuber, tak budeme počítať, že má jedného odberateľa. Potom Hero Steve, ktorý má 7. Jaký je Morgan 007. No a ja mám 34 teraz v tejto dobe. Ale ja asi budem mať aj viac, keď toto video vy vidíte, takže... Alebo v tejto dobe... GG, haha. Doverdance F. Brother F. Čože? Počkaj ešte raz. Brother. Ja rozumiem. LOL. Čo? Ja tomu nerozumiem, kamo. Napíše nejaké blbosti. Zelené posiela z Minecraftu. Haló, jak sa odtiaľ to... Kde pôjdem radšej tu? Ja som... Tuto je hotel, ak viete o tom. Alfa čože? Kamo, táto typka sa mi najviac nepáči. Kamo je spolanaha a má ešte hlavu, ktorú ste možno videli. Emote. A to mi príde, že sa tak hýbe. Ja sa tiež tak budem odteraz hýbať. Jo. Ja, kamo, ja sa aj bojím. Jo, ja. One. Ale kde je tá typka, ktorá hovorila, že mi dá odber? Yes! Dobre, ja som fakt šiš. No ale, kde sú tí typkovia? Kamo, kde je? Kamo, mňa sa to zase seklo? Ne? Ona tu není. Je? Iba tento typek. Ale ináč tu není. Alebo je? Tá typka? Typkyňa? No ja neviem, fakt. No tu je? Áno, je. Dobre. Aj tento typek. You are stupid. 8 old kid. Ale však aj ja mám tiež 8 rokov. Oni nadávajú, ne. Na mňa nenadávajú, som tam nebol pri tej diskutácii, takže ja neviem. Ja za chvíľu mám 8 rokov, teda 9. No a Alfa Savec. Áno. Ja nič. Ja to hneď vymažem. Ok. Tak toto dám do prčic a ok. Proste ok. A to ona si teraz hovorí. Proste ok. Ja to len známe, že ja som Alfa Savec. Ale ja nepoznám Alfu Savec. Kto to je? Nejaká Češka. Ale samozrejme, že ju nemôže mať vo friendoch, keď je Češka. Bole. Kamo, mne sa páči to, že dejte odbier na kanál Sigavul, inak flákanec. Dostaneš flákanec. Ste nevideli nejakého typka, ktorý povedal flákanec. Proste ja som fakt typik. OK. Ja mám nový mobil, menovali mi přátelé a menuje sa Aligátor. OK, kamo, ja som fakt šiša. A menuje sa Aligátor. Toto je ten aligátor, áno? Všetci počúvajte tohto tu aligátora. Aligátor. Dobre, kamo, sorry. Typka. Tu je nôž. Kamo, ono. Kto je vrah? Kamo, niekto tu je vrah, lebo tam bol nôž. Ja prisahám, že... Ďakujem. OK. Prisahám, že tam bol nôž.
Look at the quality. To je taká kvalita divná. Čo? On je vrah? Promiň. Ne! To je zrádca. To je zrádca. Kámo, ja si ho nevážim na moju... Ja ne, žartujem, vážim. To je zrádca. On ma tu takto zabije. To je zrádca teda. To je zrádca. Zrádca dňa, ty kokos. Zrádca to je. Jak Andrej z SK. Jak Andrej SK vo videu u Riderka. Kámo, to je zrádca tento týpek. On ma zabil, ale napísal promiň. Neviem, či to bolo na mňa. Lebo on mi to ešte napísal predtým, čo ma zabil. Ale to asi potom tým není na mňa. Lebo on by mi to poslal niečo, ja som u neho, takže to nie. Jasne, vyhral. To je zrádca. Dúfam, že teraz budem šeriť. Tam. To je zrádca. Strašný zrádca. Ty kokos. Ja ho tu nezabijem, asi aj 2 roundky. Teda 1 áno, ale to som omylom. Ja som len niečo písal. A on zrazu prišiel ku mne a ten meč sa automaticky spustil a zabil som ho tým pádom. Luci, promiň. Nevadí. Tak aj ja mu napíšem nevadí. Ale toto si aj tak zapamätám. Toto si aj tak ja zapamätám. Když niekto priblíži, tak ho takto kúha. Nerozumiem. Dúfam, že teraz budem vrah. Tak, aby som mu to vynahľadil, som chcel byť, ale nejsem. Ino. Ja som tiež Ino. Rýchlo to napíšem, takže... Ino, tak a rýchlo to pošlem. Ja som tiež Ino. A prečo si to vy vôbec hovor? Prečo si to vy vôbec hovor? Ej, ty typkina, prosím. Kámo, robíš si prdel. Zo mňa už fakt si prdel robíš. Ja to poviem kľudne. Nahlas. Prdel. Robíš si zo mňa prdel, kámo. Toto video, kámo, ja už lívnem. Ak ešte raz zomrem, tak... Ak ešte raz sa niečo pokazí, tak končí video, kámo. A bez pozdravu. Ja by som chcel ešte sa zahrať také 3 hry. A ak sa niečo pokazí medzi tie 3 hry, tak ja normálne ukončím video. Ešte skôr. A ani čus vám nepoviem. Tak vám hovorím čus už dopredu. Takže možno, ty čo tu stojíš, jak tak keď on. No áno, ty ma zabávaš? Ak vieš si vo videu. Jo, are in the video on YouTube. You are on the video on the YouTube. Ne! OK. Kamo táto typka ma prestáva mať rada. Či to není ona? Kde? Ne. Robíš si srandu, že to líbila? Ne. Dáme. Hello. Lucinka Jacinka.cz. Ja sa pýtam, si youtuberka? Si youtuberka? To fuck? Takže ja sa opýtam. Ne, kamo, ono tu všetko. Ten Roblox je fakt doný. Kam dobre, prvá hra sa pokazila, ale ešte tu je druhá robotka. Asi či. What the fuck? Tin. Dobre.
Kamo, tu je tá Lucinka Jacinka? To ona asi není. Kámo, Lucinka... Dobre, prvá hra sa ma pokazila. Haló, Lucinka Jacinka, kde si? To není Lucinka Jacinka. Jacinka, Lucinka... Ale pardon. Lacinka, Lucinka, či jak sa voláš? Aha, ona bola vraj. Prepáč za video. Prepáč za začiatok videa, keď som hovoril, že si nubka, lebo ja som nevedel vtedy, že si Češka. Prepáč mi to. Naozaj, prosím, prepáč a ak si to pozerala, až sa môžeš dať like. Ale prepáč mi za to, ak sa na to kúkaš. Lucinka Jacinka. A.k.a. jak sa voláš? Bože, ja som to zabudol. No a napíš mi do komentárov, jak sa voláš. Som zabudol. Ja som Murder. Teraz to vynahradím tomu typkovi, ktorý ma zabil ako predtým. Takže tak. Teraz ma to vynahradím. Teraz sme v tej letnej mape. Prečo tu je letná mapa, keď už je jeseň? Haló. Púl. Tam ešte. Prvé si robíš. Kde je ten typek? Jugarnoremb. Dobre. A ideme sa šmeknúť. Yes. Zabil som ho. Typka som zabil. Kamo, to bolo dobre, ja som sa šmíkol, len normálne som ho zabil. To bol takzvané slide feeder. Oh no. A dandelion. Must be that one to see. Kamo, poď rýchlo. To čo bolo? Takže tak. Jak skáče, ne? Dobre, ja som vypadol z toho venu. Kto tu umrel? Ja som to nevidím. Jali. No tak to som ono. Ak by teraz povedal šerif, he is vrah, tak ja by som sa tak strašne na oné. Kamo, ja niečo skúsim, takže throw. Tak, a teraz toto vstúpim. Som na to urobil také pas. Kamo. Tak, budem tento raz kemper. RIP, Nikolka, či jak sa voláš. Sorry, ale musím to urobiť pre moju YouTube kariéru. Sorry. Musím to urobiť, ale prepáč mi to. Prepáč, musím to urobiť. Robíš si prd. Ona to... Kamu? Ty to robíš randu? Tu